Toto je vysielanie z kaplnky, kde prebieha to rodičovské požehnanie. Preto teraz máme iba obraz, aby ste vedeli, čo sa... V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Milosť nášho Pána Ježiša Krista a láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého nie je s vami všetkým. I s Duchom Tvojim. Milovaní bratia a sestry, Pán nás odieva do svojej milosti a požehnania. Teraz ho prosíme, aby požehnal toto rúcho, ktoré sa bude používať pri liturgickej službe. Nech nám symbolizuje, že sa všetci máme stať Božími služobníkmi, ktorí mu verne slúžia každý deň a ktorí neprestane vzdávajú chválu jeho nekonečnej štedrosti. Veľabíme ťa, Bože, že si ustanovil svojho jednorodeného syna za najvyššieho a večného kňaza novej zmluvy a vybral si z ľudí správcov svojich tajomstiev. Daj, prosíme, aby si tvoj služobník túto štolu a tento ornát určené na posvetné slávenie s tebou požehnané dôstojne obliekal a svätým životom uctieval skrze Krista nášho Pána. Amen. Cianci oblieka posvetený ornát. Nasleduje požehnanie kalicha a patení. Bratia a sestry, podľa pradávneho zvyku používa cirkev pri slávení Eucharistie zvláštne vzácne nádoby, predovšetkým kalich a paténu, ktoré sa pred prvým použitím požehnávajú, čím sa vyjadruje ich trvalé určenie pre Boží kult. Aj my tak dnes robíme vykonaním tohto obradu požehnania. Modlíme sa. Otče, zhliadni na svoje deti, ktoré ti s radosťou kladú na oltár tento kalich a túto paténu. Požehnaj a posväť tieto nádoby, ktoré sa tvoj ľud rozhodol venovať na slávenie obety novej zmluvy. A ako ti tu na zemi prinášame nepoškvrnenú obetu, posilňujeme sa tvojimi sviatosťami a naplňame sa tvojim duchom, tak nech sa raz s tvojimi svätými budeme požívať tvoju hostinu v nebeskom kráľovstve. Tebe sláva a česť na veky.
Bože, Ty si smrťou a zmrtvých staním svojho syna vykúpil všetkých ľudí, zachovaj v nás dielo svojej lásky, aby sme neprestajne mohli sláviť Kristovo tajomstvo a tak si zaslúžili obsiahnuť ovocie spásy. Lebo on s tebou žije a kráľuje na veky vekov. Amen. Dobrorečme Pánovi. Bohu vďaka. Teraz prosím rodičov nášho primicianta Matúša a birmovných rodičov, aby udelili svojmu synovi rodičovské požehnanie. Nech ťa žehná Boh Otec, Syn a Duch Svätý, mene Božom, a aby si bol kňazom všetkých ľudí. Nech ťa Pán žehná v tvojom povolaní. Teraz formujeme liturgický priestor a presunieme sa do nášho chrámu.
zošli svojho ducha a všetko bude pretvorené. Modlíme sa. Bože, Ty osvecuješ srdcia veriacich svetlom Ducha Svätého. Daj prosíme, aby sme v tomto duchu poznávali, čo je správne a vždy sa radovali z Jeho útechy a posily skrze Krista nášho Pána. Matúš, dovol mi, aby som ťa srdečne aj s manželkou za nás všetkých s veľkou radosťou privítal v tomto chráme. Tu medzi nami si vyrastal, mali sme možnosť ťa sledovať od detských ministranských začiatkov cez postupné dozrievanie, vytrvalosť, ktorú si potreboval pri tvojom štúdiu, ktorá vyvrcholila včera, keď si ťa Pán definitívne zvolil za svojho zástupcu. Matúš, keď sme prišli teraz spolu s tebou ďakovať za tento veľký dar, dovol mi, aby som za nás všetkých ti poprial pevné zdravie, veľa Božích milostí
ale predovšetkým pevnú vieru, ktorá ťa bude sprevádzať a ktorá ti bude pomáhať prekonávať všetky ťažkosti, ktoré ťa stretnú v živote. A na záver mi dovol pripomenúť ti jednu vec. Nech ťa Božie cesty zavedú kdekoľvek. Tu medzi nami budeš vždy doma. Matúško, nech ťa Pán Boh žehná a vítaj doma. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého, nech je s vami všetkými. Drahá rodina, priatelia, farníci z Hájka, z Martina, všetci vy, ktorí ste sa tu dnes zišli, drahí bratia kňazi, spolubratia diakoni, bohoslovci, ministranti. Som nesmierne rád, že tu dnes môžem stáť a že spolu s vami môžem oslavovať Boha. Pretože toto nie je moja oslava. Pretože toto je oslava Boha, ktorý konal a koná veľké veci v mojom živote. Ani som popravde nečakal, že nás tu bude tak veľa. Mám z toho veľkú radosť. A tak nás všetkých chcem pozvať k tomu, aby sme otvorili srdcia pre pôsobenie nášho nebeského Otca. Pretože On bude k nám aj počas dnešnej svätej omše hovoriť cez Božie slovo, a taktiež sa nám bude dávať v chlebe a vo víne. A tak skôr ako ho budeme počúvať, skôr ako ho príjmeme do svojho srdca, olutujme všetky svoje hriechy, nedokonalosti a slabosti, aby sme mohli s čistým srdcom sláviť tieto sväté tajomstvá. A ja som len človek, veľakrát som zlyhal a ublížil. A preto v tejto posvetnej chvíli chcem poprosiť o odpustenie všetkých, ktorých som počas svojho života vedome či nevedome zranil, urazil, pohoršil alebo zarmútil. Prosím vás, odpustite mi. Vyznávam. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného.
hostiach. Modlíme sa. Dobrotivý Bože, Ty si dal blahoslavenej Zdenke nevšednú lásku k ukrižovanému Kristovi, ktorú prejavila radosnou službou chorým a Tvojim kňazom. Prosíme ťa, dopraj nám, aby sme ju nasledovali v úprimnej ochote dať svoj život do služby bratom a sestrám a boli nadšenými svedkami Tvojho Syna Ježiša Krista, lebo On je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Čítanie z knihy múdrosti. Duše spravodlivých sú v Božích rukách, múka smrti sa ich nedotkne. Nemúdri sa nazdávali, že sú mŕtvi, za nešťastie pokladali ich smrť a ich odchod od nás za záhubu. Ale oni sú v pokoji. A hoci v očiach ľudí pretrpeli múky, ich nádej je plná nesmrteľnosti. Po krátkom utrpení príjmu veľké dobrodenie, lebo ich Boh skúšal a zistil, že sú ho hodní. Vyskúšal ich ako zlato v peci a prijal ich ako celopálnu žertvu. Deň súdu zažiaria, prebehnú z ťa iskry cez trstinu. Súdiť budú ľudstvo, nad národmi budú panovať a Pán bude nad nimi kráľovať na veky. Tí, čo v neho dúfajú, poznajú pravdu, a verní zotrvajú v láske pri ňom, lebo pre svätých je pripravená milosť a zľutovanie a pre jeho vyvolených odmena. Počuli sme Božie slovo. Thank you.
Čítanie z prvého listu svätého apoštola Jána. Milovaní, každý, kto verí, že Ježiš je Kristus, narodil sa z Boha. A každý, kto miluje Boha ako Otca, miluje aj toho, kto sa z Neho narodil. Podľa toho poznáme, že milujeme Božie deti, keď milujeme Boha a plníme Jeho prikázania. Lebo láska k Bohu spočíva v tom, že zachovávame Jeho prikázania. A Jeho prikázania nie sú ťažké. Veď všetko, čo sa narodilo z Boha, premáha svet. A tým víťazstvom, ktoré premohlo svet, je naša viera. Veď kto iný premáha svet, ak nie ten, kto verí, že Ježiš je Boží syn. Počuli sme Božie slovo. Ježiš povedal všetkým, kto chce ísť za mňou, nech zaprie sám seba, vezme každý deň svoj kríž a nasleduje ma. Lebo kto by si chcel život zachrániť, stratí ho, ale kto stratí svoj život pre mňa, zachráni si ho. Veď čo osloží človekovi, keby aj celý svet získal a seba samého by stratil alebo poškodil. Lebo kto sa bude hanbiť za mňa a za moje slová, za toho sa bude hanbiť syn človeka, keď príde sláve svojej otcovej
a svätých anielov. Počuli sme slovo Pánovo. Drahé slavnostné zhromaždenie, chcel by som sa pripojiť k modlitbe našeho primicianta Matúša. Chválim ťa, Otec, a zvelebujem ťa za tento deň, za túto chvíľu. Prosím ťa, otvor nám srdce, aby sme ťa poznali, aby sme aj dnes, keď máme príležitosť, tak zažiť teba samého. Boh je dobrý, Boh sa stará. A dnes máme tu príležitosť mu zdať chvály a vďaky za to a možno sa aj rozpomínať. Pretože Božia starostlivosť sa veľakrát prejavuje práve tým, že Boh zo svojej štedrosti posiela ľudí, ktorí stoja za nami, ktorí nás nejakým spôsobom duchovne, duševne, telesne sprevádzajú a sprevádzali. A v tom je tá jeho dobrota, jeho štedrosť. Za každým z nás stojí množstvo ľudí. Možno práve tých, ktorí aj Matúša poznajú, aj za ním stojí veľa ľudí a toto je dôkazom. Ale aj za každým z vás. A sú to ľudia známi aj neznámi, to znamená, že sú to ľudia, ktorí možno nepoznáme ani ich mená. Napríklad také sestričky, ktoré asistovali pri pôrode Matúša. Asi si nepamätáš ich mená. Ale boli tam. A svojou službou. A mohol by som teraz menovať od rodičov, od súrodencov, od kňazov, ktorí stali od malička. Idem sa opýtať, kto ho pokrstil, lebo to vie. Ale veľmi veľa ľudí stalo za ním, množstvo ľudí. A chcem, aby sme si to pripomenuli. Za každým jedným z nás stojí množstvo ľudí. A to je Otec a jeho starostlivosť a jeho dobrota. To je Otec a prejav Otca. A teraz niečo osobné, lebo táto kázeň je trošku osobná pre mňa. A vyjadril by som to slovami svakara Gana. Sa plantáš, kde sa ja plantám? Prídem na školu a drzí mladík, Matúš. Triedna by vedela povedať. Je tu, pozdravujem. Prídem na hajk a tam Matúš. Odídem do seminára a po roku Matúš. Tak toto nie je náhoda, kto to robí? Otec, ďakujem ti za to, ale som si to všimol, že to robíš. Nejak sa plantáš, kde sa ja plantám. A je mi to vzácne. Je mi to vzácne. Nevieme to vždycky vyjadriť a v každej situácii vzácnosť ľudí, ktorí sú okolo nás. A vieme, že to je nejako o vzťahoch. A že to aj celé toto stretnutie, ako už aj Matúš povedal, o vzťahu k Otcovi. Byť s ním
a poznať ho. A preto ako špirituál, ešte tvoj špirituál, pár dní, chcem ti niečo povedať. A povedať aj vám všetkým. Byť kňazom je skvelé. Slúžiť Bohu je skvelé. Vidieť, ako Boh cez nás, cez teba, cez nás odpúšťa hriechy a stará sa o svoj ľud, je skvelé. Ale nič sa nevyrovná tomu, že môžeme byť s Otcom, že môžeme byť s ním. To je to najväčšie, čo môžeme robiť. To je to najväčšie. A všetko, čo robíme, robíme z toho. Z toho vychádzame. Marek 3.13. Môj osobný výskum, lebo keď som išiel do seminára, nevedel som, čo tam mám robiť. A tak som sa pýtal, kto je to ten kňaz? Ježiš, o čom to je? To povolanie, poslanie. A vôbec ste ten život náš. A Marek 3.13. On povolal tých, ktorých sám chcel, aby boli s ním, aby prinášali ovocie. Dokonca je tam napísané, že ich ustanovil, ordinoval, aby boli s ním. Povolal, ktorých chcel, on si ich pritiahol k sebe, aby boli s ním. K čomu ich ustanovil? Aby boli s ním. A na základe čoho ich posiela potom slúžiť? Pretože sú s ním. Bratia, neslúžme, pokiaľ nie sme s Bohom. Nechoďme niečo robiť pre Boha, pokiaľ nechodíme s ním. Je veľmi, veľmi, veľmi nebezpečné, aby som povedal priam až zlé, keď robíme niečo pre Boha a nerobíme to s ním. Tak sa stane, že naša identita bude v službe. To, čo robíme, to nás definuje, to sme. A stroskotáme. A narazíme. Preto to hovorím na rovinu a otvorene, a mnohí poznáte moje kázne aj tu na Hajku, aj v seminári. Nič sa nevyrovná tej možnosti, ktorú nám Boh dal. Môžeme byť s ním. Som jediný človek, ktorý to byť s ním môže pokaziť. Si jediný človek, ktorý to byť s ním môže pokaziť. Ty jediný dokážeš seba samého držať ďaleko od Boha. Nikto iný. Chvála Bohu. Iba jeden. Stačí to, ale je to iba jeden človek. Ale Boh zaplatil cenu, aby bol s každým jedným z vás. Boh nám dal prístup, že môže byť s ním. Áno, hovorím to na kňazstvo a povolanie, ale je to pre každého. Všetci sme povolaní, aby sme boli s ním. Aby sme s ním chodili, aby sme s ním trávili čas, aby sme poznali Otca, aby sme v intimite a v tom čase, keď sme sami, mohli ho zažiť. Mohli byť s ním. A pozývam vás k tomu. Poďte do Otcovej prítomnosti. Poďte k nemu. On túžobne čaká na vás. Aby ste nikdy už neboli sami. Pretože ste pozvaní všetci do jeho prítomnosti. Všetci. Každý. Túžobne čaká mať krátku chvíľu intímnu so svojim dieťaťom. A preto ťa, nebeský Otec, teraz prosím, daj nám milosť pre tých, ktorí už chcú byť s tebou a nemajú síl.
aby si im dal tú milosť, aby boli s tebou, aby ťa spoznali. A Matúš, tebe to vyprosujem. Ako kamarát, ako špirituál dočasný ešte. Zostaň pri ňom. Amen. Verím v Boha. Bratia a sestry, milí priatelia, zhromaždila nás tu láska ku Kristovi a k jeho služobníkom, ktorých si vyvolil pre službu oltára. Spojení v Duchu Svetom ako jedno srdce a jedna duša, modlíme sa k nášmu Pánovi. Modlíme sa za nášho pápeža Františka, za našich biskupov, za ich spolupracovníkov, kňazov a za všetkých ľudí zasvetených Kristovi, aby naplnení radosťou a silou Ducha Svätého ohlasovali Kristovo evanjelium a dosvedčovali ho i životom. Modlíme sa za náš národ a za jeho predstaviteľov, aby sme pod ich vedením kráčali po ceste pravdy, svornosti a pokoja a zachovali si vernosť Bohu a cirkvi, ktorú nám zanechali naši zvierozvestovia. Modlíme sa za chorých a trpiacich, aby vedeli spoznať zmysel svojho utrpenia a trpezlivým znášaním bolesti na vlastnom tele doplňali, čo ešte chýba Kristovmu utrpeniu pre dobro jeho tela, ktorým je cirkev. Modlíme sa za naše rodiny, aby ich podľa vzoru nazareckej rodiny spájala vzájomná láska, prekvitala v nich pravá viera a boli zdravým základom spoločnosti. Modlíme sa za mladých ľudí, aby vedeli otvoriť svoje srdcia pôsobeniu Ducha Svätého a boli pravým svetlom a hlasom pre našu dobu a tento svet. Modlíme sa za duchovné povolania, aby čím viacerí chlapci a dievčatá v našom národe i v celej cirkvi vedeli odpovedať na Pánové volanie svojim. Tu som, Pane, mňa pošli a tak boli ochotní zasvetiť svoj život službe Bohu i ľuďom. Prosíme ťa, Ježiš nás.
Modlíme sa za rodičov a príbuzných novokňaza, aby chápali, aký veľký dar dostali od Boha a aby boli naplnení radosťou a šťastím z toho, že v ich rodine vyrástol Kristov kňaz. Modlíme sa za zosnulých starých rodičov a ostatných zosnulých príbuzných primicianta, aby ich Pán prijal do svojho kráľovstva a ukázal im svoju tvár. Modlíme sa za nášho novokňaza Matúša, aby bol vždy naplnený Duchom Svätým a aby vedel horlivo ohlasovať Kristovo posolstvo lásky všetkým, ku ktorým ho Boh pošle. Modlíme sa za nás samých, aby sme svojimi modlitbami a obetami prispievali ku vzrastu duchovných povolaní a aby sme v kňazoch videli služobníkov, ktorých nám posiela Boh. Najvyšší a večný veľkňaz Ježišu Kriste, Ty si si vyvolil mňa nehodného služobníka za vysluhovateľa a rozdávateľa Tvojich tajomstiev. Pokorne ťa prosím, zachovaj mňa i všetkých kňazov v prvotnej horlivosti a láske, aby sme Ti sveto slúžili pri oltári a viedli Tvoj ľud k spáse, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Spolu s vínom a chlebom prinášam Ti, Pane, seba. Spolu s vínom a chlebom túžim premeniť sa v Teba. Chcem sa dívať na svet Tvojimi očami a ľuďom priniesť ťa svojimi rukami. O, premeň ma, prosím, premeň ma. Srdce láskou zbav, veď ma milosťou, životom neistým, ty nádej dávaš nás.
Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zalúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Pane, pri oslave blahoslavenej Zdenky prinášame Ti obetné dary a prosíme, aby Ti boli milé, ako sa Ti páčila jej odvaha, s ktorou obetovala svoj život skrze Krista nášho Pána. Pán s vami. Hore srdcia. Vzdávajme vďaky Pánovi nášmu Bohu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné, vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče všemohúci a večný Bože, lebo vo svätých, ktorí sa pre nebeské kráľovstvo zasvetili Kristovi, oslavujeme Tvoju obdivuhodnú prozreteľnosť, ktorou krehkého človeka privádzaš k prvotnej svetosti, a už tu na zemi mu dávaš okúsiť dobrá, ktoré si mu pripravil v nebi. Preto ťa so všetkými anielmi a svätými oslavujeme a bez prestania voláme. Teba teda, najláskavejší Otče, pokorne vzývame a prosíme skrze Ježiša Krista, Tvojho Syna a nášho Pána. Láskavo príjmi a požehnaj tieto dary, tieto žertvy, tieto sveté a nepoškvrnené obety. Prinášame Ti ich najmä za Tvoju svätú katolícku cirkev, v jednote s Tvojim služobníkom, našim pápežom Františkom, s našim biskupom Tomášom, a so všetkými, ktorí vyznávajú pravú, katolícku a apoštolskú vieru. Daruj svojej cirkvi pokoj, chráň ju, zjednocuj a spravuj po celom svete. Pamätaj, Pane, na svojich služobníkov a služobnice. Pamätaj i na všetkých tu zhromaždených. Ty poznáš ich vieru a vieš, že sú Ti oddaní. Za nich Ti prinášame túto obetu chvály. Aj oni sami Ti ju obetujú za seba i za všetkých svojich drahých, za svoje vykúpenie, za nádej na večnú spásu i za časné blaho a predkladajú svoje prosby Tebe, Bohu večnému, živému a pravému. V spoločenstve so slávenou cirkvou s úctou si spomíname najmä na preblahoslavenú Máriu, vždy Pannu, rodičku Boha a nášho Pána Ježiša Krista, ale i na svätého Jozefa, jej ženícha, a na Tvojich svätých apoštolov a mučeníkov, Petra, Pavla, Ondreja, Jakuba, Jána, Tomáša, Jakuba, Filipa, Bartolomea, Matúša, Šimona a Tadeáša, Lína, Kléta, Klimenta, Sixta, Kornela, Cypriána, Vavrinca, Chryzogóna, Jána a Pavla a Kozmu a Damiana, i na všetkých Tvojich svätých. Pre ich zásluhy a na ich prosby poskytni nám vždy a všade svoju pomoc a ochranu. Pane, milostivo prijmi túto obetu, ktorú Ti predkladáme my, Tvoji služobníci, i celá Tvoja rodina. Spravuj naše dni vo svojom pokoji,
zachráň nás od večného zatratenia a pripočítaj k zástupu svojich vyvolených. Prosíme ťa, Bože, láskavo urob túto obetu vo všetkom požehnanou, dokonalou, prijatou, duchovnou a ľúbeznou, aby sa nám stala telom a krvou Tvojho milovaného Syna, nášho Pána Ježiša Krista. On večer pred svojim umučením vzal do svojich svätých a ctihodných rúk, vzal chlieb do svojich svätých a ctihodných rúk, pozdvihol oči k nebu, k Tebe, Bohu svojmu všemohúcemu Otcovi, vzdával Ti vďaky a dobrorečil, lámal chlieb a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal do svojich svätých a ctihodných rúk aj tento preslávny kalich. Znova Ti vzdával vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Preto, Pane, my, Tvoji služobníci, aj Tvoj svätý ľud, slávime pamiatku požehnaného umučenia a zmrtvých stania i slávneho na nebo vstúpenia Ježiša Krista, Tvojho Syna a nášho Pána, a prinášame Tebe, vznešenému Bohu, dary z Tvojich darov, svätý chlieb večného života a kalich večnej spásy, ako obetu čistú, obetu svetú, obetu nepoškvrnenú. Zhliadni na ne vľúdnym a láskavým okom, a milostivo ich príjmi, ako si milo prijal obetné dary svojho spravodlivého služobníka Ábela, žertvu nášho pravca Abraháma i svetú a nepoškvrnenú obetu tvojho veľkňaza Melchizedecha. Pokorne ťa prosíme, všemohúci Bože, prikáž svojmu svätému anielovi preniesť tieto dary na tvoj nebeský oltár pre tvár tvojej božskej velebnosti, aby nás všetkých, ktorí máme účasť na tejto oltárnej obete a prijímame presväté telo a krv Tvojho Syna, naplnilo hojné nebeské požehnanie a milosť. Pamätaj, Pane, na svojich služobníkov a služobnice, Ľudmilu, Milana a Viktora, ktorí nás predišli do večnosti so znakom viery a spia spánkom pokoja. Prosíme ťa, Pane, daj im a všetkým, ktorí odpočívajú v Kristovi, prebývať na mieste blaha, svetla a pokoja. Aj nás, svojich hriešnych služobníkov, ktorí dúfame v Tvoje prehojné milosrdenstvo, priveď do spoločenstva svojich svätých apoštolov a mučeníkov, Jana, Štefana, Barnabáša, Ignáca, Alexandra, Marcelína, Petra, Felicity, Perpetui, Agáty, Lucie, Agnesy, Cecília, Anastázie a všetkých Tvojich svätých.
Prosíme ťa, príjmi nás do ich spoločenstva, nie pre naše zasluhy, ale pre tvoje veľké zľutovanie. Skrze nášho Pána Ježiša Krista. Skrze Neho, Ty, Pane, všetky tieto dary stále tvoríš. Posvecuješ, oživuješ, požehnávaš a nám dávaš. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Voláme sa Božími deťmi a nimi aj sme, preto sa modlíme s veľkou dôverou. Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla. Udeľ svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježíša Krista. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov, nech je vždy s vámi. I s duchom tvojim. Dajte si znak pokoja. Pokoja, prosia, prosia, nech je medzi nami.
Hľa baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Thank you.
Modlíme sa. Bože, v zástupe svätých si ozdobil blahoslavenú Zdenku korunou panenstva i korunou mučeníctva. Daj, aby sme pôsobením prijatej sviatosti statočne premáhali všetko zlo a dosiahli nebeskú slávu skrze Krista nášho Pána. Teraz si prosím vypočujte primičné oznamy. Ale pred ním ešte niečo, nech sa páči. Drahý náš Matúš, náš kňaz, dovol, aby sme ti v mene všetkých farníkov, tých, ktorí tu sú, aj tých, ktorí sú, nie sú, zablahoželali, urobil si prvý veľký krok na ceste svojho povolania. Stal si sa kňazom. Teraz ale budú nasledovať tie ťažšie kroky. Chceme ti želať, aby ťa Pán naďalej sprevádzal svojou láskou, svojou radosťou. A my ti chceme vyjadriť, že ťa budeme naďalej stále sprevádzať svojimi modlitbami. Hlavne modlitbou posvätného ruženca. Aby ti bola neustále na blízku nebeská Matka. Príjmi tento maličký dar od nás. Všetko dobré. Drahí priatelia, ako povedal kazateľ Slavomír, všetci sme tu boli s ním, lebo on je tu silou svojho ducha, aby sme zažili cirkev. Tak chceme poďakovať jednak jemu, nášmu otcovi, za jeho ducha, ale chcem poďakovať aj všetkým vám, ktorí ste skrze svoju vieru a obetu pomohli pri príprave dnešnej slávnosti. Všetkým tým, ktorí počas týchto dní pripravovali tento priestor, pomáhali rôznymi spôsobmi, či už materiálne, fyzicky, rôznou službou. Chcem poďakovať riaditeľstvu našej školy, aj tu prítomnej pani riaditeľke, za poskytnutie priestorov školy. Vďaka všetkým ministrantom, liturgickým službám. Ďakujeme tým, ktorí vyzdobovali, čistili tento chrám. Ďakujeme našim spevákom a hudobníkom, ktorí nám urobili teraz naozaj nezabudnutelný zážitok do našich srdc. Všetkým vám, ktorí ste tieto tzv. Malé pastoračné prostriedky priniesli, veľká vďaka. A chcem poďakovať aj vám všetkým, ktorí ste priniesli aj tie veľké pastoračné prostriedky. To znamená tie chvíle, kedy ste boli s ním, s otcom. A obetovali ste to za Matúša. Modlitby, utrpenia, bolesti. To bude taký veľký kapitál pre Matúša do jeho ďalšieho života. Aby, ako povedal Slavomír, Matúš bol vždy s ním. Všetci ste pozvaní teraz jednak do školy, ktorí ste dostali oznámenia na obed a jednak všetci, ktorí sa tu nachádzate, ste pozvaní vonku na malé občerstvenie. Obed začne tak 30 minút po záverečnom požehnaní, takže nemusíte sa nejako ponáhľať do tej jedálne, lebo bohoslovci majú ešte jedno prekvapenie pre Matúša. Ono sa to má, že po polievke robiť, Matúš mi hovoril, ale tu je trávnik, my sme ho včera vykosili. A tam, čo si budú bohoslovci robiť s Matúšom, neviem, čo však keď vidíme von, tak nám to ukážu. Len aby som vás, bohoslovci, zadefinoval, že kedy je váš čas. Čo sa týka vinšov, vy, ktorí pôjdete do sály, tak môžete zavinšovať Matúšovi až tam v sále pre to skrátenie toho času vinšovania. A všetci tí, ktorí nepôjdete do sály, tak môžete zavinšovať vonku potom pred kostolom. Matúš, samozrejme, ako každý člen cirkvi, budeš aj ty prechádzať rozličnými utrpeniami. Tak to len taká moja vetička, že budeš muž s prebodnutým srdcom a
tak prebodnutí ho možno aj členovia cirkvi svojim nepochopením, prebodnutí ho vlastné neúspechy, niekedy vlastná slabosť a nemohúcnosť. Ale čo nás odlučí od Kristovej lásky? Ani utrpenie. Keď zostaneš s ním a budeš svoje osobné utrpenie zjednocovať s Kristom a dávať mu vykupujúcu hodnotu, tvoje kňazské poslanie budeš plniť správne. A uvidíš aj tie duchovné účinky na spoločenstve cirkvi, ktoré ti bude zverené. Tak Matúš, nech ťa Pán Boh požehnáva. Pán farár mi povedal, že teraz idem, tak sa budem snažiť byť krátky, aj keď možno to nepôjde, prepáčte. Dlho som si to nacvičoval, aby som sa hlavne nerozplakal, tak verím, že sa to podarí. Sám ešte nemôžem uveriť tomu, že som práve slávil primičnú svätú omšu, kedy som ďakoval Bohu za dar povolania. Bože, nebeský Otec, ďakujem Ti, že si mi dal spoznať svoju lásku, ktorú máš voči mne. Ďakujem Ti, že tú Tvoju nekonečnú lásku budem môcť spoznávať stále viac a viac počas môjho života. Ďakujem Ti, že si ma zavolal do svojej vinice aj napriek mojim nedokonalostiam a pádom a že mi dávaš za každým novú a novú šancu. Ďakujem aj, možno to pre niektorých bude také úsmevné, ale ďakujem aj blahoslavenej Zdenke Schellingovej, ktorá vstúpila do môjho života v jednom okamihu a odvtedy ma sprevádzala, sprevádza a môžem cítiť jej mocné orodovanie. Ďakujem, že ma učíš, že za mrakmi sa vždy nachádza moje milované slnko. Ťažko sa mi hľadajú slova, ako vyjadriť veľkosť mojej vďaky voči mojim rodičom. Dlho som premýšľal, čo vám povedať. Ani na to nevidím. Dovolím si použiť kombináciu mojich vlastných slov a slov piesne od Mareka Straceného, Píseň rodičom. Ďakujem, že ste pred 26 rokmi povedali môjmu životu áno. Pretože keby ste mi nepovedali môjmu životu áno, ani ja by som nemohol povedať Bohu áno. Ďakujem, že ste boli pri mne vo dne v noci, že ste prebdeli kvôli mojim rôznym chorobám, ktorých by pani doktorka, ktorá tu je taktiež vedela rozprávať, že ste prebdeli kvôli rôznym chorobám pri mne nie jednu noc, že ste boli moja osobná ochranka, ale aj súkromná banka. Uvedomujem si, že nevždy som bol perfektný syn. Niekedy som vám klamal, niekedy niečo tahil, no keď bolo najhoršie, aj tak som sa bežal k vám schovať. Často som hádzal na vás svoju vinu, aby som neskôr pochopil, ako skvelú mám rodinu. V dobrom aj zlom som vedel, že sa môžem k vám vrátiť. K tebe, mamina, k tebe, ocino. Ďakujem vám za všetko. Veľmi veľa vám dlhujem. Pamätám si, ako pán farár Martin Černiansky, keď som mal prvé sväté prijímanie, tak neviem prečo, tak som si to zapamätal v homílii, rozprával o tom, že najkrajší dar, aký môžu dať rodičia svojim deťom, sú súrodenci. A tak vám ďakujem za to, že ste mi dali rovno tri najväčšie dary do môjho života, mojich súrodencov, Barču, Jurka a Mareka, ktorým ďakujem za to, že vás mám, za to, že sa môžem na vás hocikedy obrátiť s hocičím a byť si tak istý, že sa mám na koho obrátiť, že vždy mám ku komu ísť. Ďakujem, že ma máte radi takého, aký som,
Vy viete, aké je to so mnou ťažké. So všetkými mojimi vrtochmi. A tak ako ja viem, že vy stojíte vždy za mnou a že vždy môžem za vami prísť, tak prosím, aj vy vedzte, že nech sa deje čokoľvek, ja vždy stojím za vami a keď budete čokoľvek potrebovať, som tu pre vás. Vždy, keď chytím do ruky svoj primičný kalich, tak budem myslieť na dve dôležité ženy v mojom živote. A to je starka z Belej, ktorá tu žiaľ dnes nemôže s nami byť, pretože odišla, verím, že do večnosti, pol roka pred diakonskou vysviackou, ale aj tak verím, že je tu s nami prítomná aj spolu s oboma starkými, so starkým Milanom a Viktorom a starka z Tižiny. Ďakujem za každú podporu počas celého môjho života, zvlášť teda počas týchto posledných 6 rokov štúdia, za všetky modlitby a obety, ktoré boli veľmi dôležité, aby som tu dnes mohol stáť a sláviť prvú svätú omšu, za letné prázdniny, ktoré som mohol u vás prežívať, za všetky napečené buchty, čučoriedkové buchty na pare. Rovnako ďakujem aj obom zosnulým starým otcom. Verím, že počas mojej cesty za kňazstvom ma sprevádzali svojim príhovorom. Ďakujem za všetko. Ďakujem aj našej pani kostolničke, ako ju ja volám, vedúcej Jožke, pretože vďaka vám som mal 3 staré mami. Ďakujem za každú modlitbu, za chvíle, keď sme spolu s Jakubom kostolničili, že keď som niečo pokazil, tak vy ste boli tá, ktorá to zachraňovala. Za starostlivosť o mňa na rôznych púťach, za zásobovanie rezňami a že mám vo vás takú súkromnú krajčírku. Veľká vďaka. Ďakujem aj ostatnej rodine, ktorá je veľká. Keď mal Marek prvé sväté príjmanie a sme sa tu fotili pred oltárom, tak zaznelo, že Hujerovci. Takže ďakujem celej mojej veľkej rodine za podporu. Aj keď zo začiatku si pamätám, keď som oznámil, že idem do seminára, tak reakcia bola, asi sa zbláznil. Ale potom viem, že ste to prijali a že ste ma počas celej mojej cesty podporovali. Veľká vďaka. Ďakujem kňazom, ktorí tu dnes stáli najbližšie pri mne počas svätej omše. Začnem pánom farárom. Viete, čo sa stalo 10. februára 2017? Bol to piatok 14.00 a išli sme na prijímacie pohovory k pánovi biskupovi Tomášovi na biskupský úrad. Vtedy ste mi povedali tie slova, ktoré som si dal aj na primičný obrázok a ktoré ma sprevádzali počas celej mojej cesty, formácie v seminári. My sa pomodlili po tvoju ochranu, dali ste mi požehnanie a potom ste povedali, Boh ťa nikdy nebude viesť tam, kde by ťa nemohol podržať svojou milosťou.
Tieto slova ma viedli aj vtedy, keď som už nevedel ako ďalej, aj vtedy, keď som si myslel, že som na dne. Ďakujem za ne. Prežil som s vami krásne chvíle a dovolím si tvrdiť, verím, že žiadneho zo spolubratov neurazím, keď poviem, že asi žiaden bohoslovec nemá takého principála, ako som ja, pretože som s vami pozažíval také veci, ktoré asi nikto nezažil. Nočné hľadanie diviakov na hradisku, rozhovor o druhej v noci na posede na hradisku, opekanie v daždi, výjazdy na nákupy do Poľska, cesta na Lovrové primície, aj to učenie sebaobrany. A počas covidu ste sa stali veľmi dôležitým človekom v mojom živote, pretože, ako som to už včera povedal, stali ste sa mojim rektorom, prefektom, špirituálom. Málo ktorý bohoslovec má izbu na fare. Ja som mal. Ďakujem, pán farár, za to, za váš otcovský prístup, za to, že keď som potreboval niekam odviesť, čokoľvek som potreboval, tak vždy ste boli ochotní pomôcť a teda zvlášť aj v týchto dňoch. Ďakujem za organizáciu primícií, pretože ja som tu len prišiel a len som sa pozeral, čo sa tu deje. Ďakujem. Slávo, ty si to povedal v kázni, ja ťa prenasledujem už nejaký ten čas, či ako školského kaplána, ako farára, či špirituála. Stal si sa mojim duchovným otcom, ktorý ma viedol, usmerňoval, ktorý často so mnou bojoval, otcom, ktorý vie o mne skutočne všetko. Nikto nevie to, čo... Nie, asi tu nie je žiadny človek, ktorý vie o mne toho toľko, koľko vieš o toho o mne ty. Spovedné tajomstvo. Nikdy ti nezabudnem, že si stál pri mne aj v doteraz najťažších chvíľach môjho života. Keď sa ma bolo treba zastať, keď si bojoval so mnou, kryl si mi chrbát. Ďakujem ti to. Asi mi veľkým príkladom toho, ako neodsudzovať ľudí, pretože nech urobia čokoľvek, pretože keď som ja čosi pohnojil a išiel som za tebou veľmi s malou dušičkou, tak nikdy si ma neodsúdil. Vždy si ma prijal, vypočul, pochopil. Ďakujem ti za to. Dnes je to presne 7 rokov, čo v tomto kostole štyria diakoni prijali kňazskú vysviacku, z toho traja z nich sú tu. Dvaja boli úplne najbližšie pri oltári. Takže ďakujem tebe, Tomáš, za priateľstvo, za povzbudenia. Pamätám si, ako keď ma prijali do seminára, tak som ešte stále rozmýšľal nad tým, že či vôbec nastúpim, tak si ma presviečal ešte z kyčerky, že mám nastúpiť. Ďakujem za mnohé rozhovory, ktoré sme potom mali na fare v meste, keď si bol kaplánom, ale aj za chvíle, keď si už bol v seminári ako prefekt, kedy sme sa tak 3 roky vzájomne formovali. Ďakujem, že som ti častokrát mohol veci hovoriť bez servítky. A vážim si, že máme priateľstvo, kde sa nebojím vyjadriť aj taký svoj tvrdší názor. Ďakujem pánovi kaplánovi Marekovi Zavojskému, ktorý tu taktiež bol pred 7 rokmi vysvetený. Dovolím si prečítať jednu SMS-ku, ktorú ste mi napísali a ktorú som si ja, keď som bol tretí, ak som si ju zoskrínovala, často som sa k nej vracal. Bolo to piatok večer v seminári, datum už neviem, ale sedel som na posteli, mal pred sebou banánovú krabicu a rozhodol som sa, že v seminári končím. A keď ma pán farár zavážal do Nitry prvýkrát, tak mi povedal, že keď budeš čokoľvek potrebovať, že si to rozmyslíš, zavolaj a prídem po teba a ľuďom to vysvetlím.
Tak som volal pánovi farárovi, ale on nedvíhal, lebo mal večer svetú omšu. Tak som napísal Marekovi Závojskému SMS-ku, vysvetlil som mu, čo sa deje. A on mi odpísal po pár chvíľach a napísal: kríza, že? Dobre, že prišla. To treba v seminári prežiť. Myslím si, že teraz je veľmi vhodný čas hľadať blízkosť s Bohom. Odporúčam ti chodiť čo najčastejšie do kaplnky a len tam byť. Ani nič špeciálne sa nemodliť. Byť tam. Buď blízko Krista ukrižovaného, opusteného, odmietnutého, ktorý je ale víťaz a kráľ. A potom bolo to vaše povestné skázni odvahu. Ďakujem za túto správu, pretože keď mi bolo najhoršie, tak som sa k nej častokrát vracal. A nechal som tú banánovú krabicu, zašiel som do kaplnky v seminári a prežil som asi tie najkrajšie chvíle svojho života. Ďakujem vám za to. A ďakujem, že aj keď som prišiel domov, tak vždy som mal vo vás špirituála. Za bratské spoločenstvo na fare, za častokrát modlitbové spoločenstvo. Ďakujem. Tie ornáty, ktoré máte na sebe, vy štyria si môžete nechať. Ďakujem aj súčasnému pánovi kaplanovi Lovrovi za taký bratský prístup ku mne, že som mal skutočne v tebe brata, keď som sa potreboval porozprávať, pozdieľať. A aj za ten čas, ktorý sme strávili tu počas druhej vlny covidu na fare, keď som tu s vami býval a tvorili sme také veľmi pekné spoločenstvo. Aj vďaka tebe sa, a teda aj vďaka Marekovi, sa s takou radosťou častokrát modlím breviár, že to neberem len ako takú nutnú povinnosť. Ďakujem ti za to, Lovro. Ďakujem pánovi farárovi Pavlovi Turzovi, ktorý tu bol asi v takom najdôležitejšom období môjho života, v čase dospievania. Prišiel, keď som bol piatak na základnej škole, odchádzal, keď som bol druhák na gymnáziu. Ďakujem vám za mnohé pekné a zároveň aj vtipné chvíle, ktoré sme spolu prežili a vždy sa rád k ním vraciam a opäť sa na nich zabávam, za moje prvé cestovateľské zážitky, keď ste ma vzali do Ríma, potom sme spolu boli aj v Medžugorii, a za radosné srdce, ktoré máte, pretože týmto radosným srdcom dokážete človeka nakaziť. Ďakujem vám za to a taktiež za otvorenosť, s ktorou ste ku mne pristupovali, či som prišiel za vami do Ladiec, alebo teraz do Považského Podhradia, tak vždy ste mali otvorené dvere, otvorené srdce. A taktiež v tých chvíľach, kedy som potreboval zastať, ste sa ma zastali. Veľmi si to vážim. Ďakujem pánovi farárovi Martinovi Černianskému, ktorý tu dnes žiaľ zo zdravotných dôvodov nemôže byť, ale som s ním v kontakte, všetkých vás pozdravuje a je s nami spojený prostredníctvom YouTube vysielania. Martin, ďakujem ti za príklad otvorenosti svojim veriacim. Vždy, keď sme prišli za tebou, či už do Hrajeckých Teplíc, do Domaniže, alebo aj teraz do Fačkova, bolo vidno tvoju otvorenosť voči veriacim. Pobehovalo ti tam veľmi veľa ľudí. Vďaka ti, že za tento príklad, vďaka ti, že počas tvojho pôsobenia na Hajiku som mohol začať ministrovať, mohol som prijať prvé sväté príjmanie. A ďakujem, že si bol pre mňa prvým kňazom, ktorý vo mne tak zasial to semienko povolania. Pretože ty si bol ten prvý, ktorý mi bol dobrým príkladom a vďaka ktorému som začal vôbec ešte ako dieťa rozmýšľať nad tým, či by som sa nestal kňazom. Ďakujem ti za to. Ďakujem aj všetkým kňazom, ktorí pôsobili na Hajiku alebo pochádzajú z Hajika. Ďakujem zosnulému Donovi Štefanovi Turanskému. Jemu som moc nezažil. Odchádzalo tiaľto, keď som bol veľmi malý, ale spomínam si, ako sme sa po niekoľkých rokoch stretli a oslovil ma presne po mene.
Ďakujem otcovi Ivanovi Ďurišovi, ktorý je tu dnes medzi nami, taktiež za taký príklad svätého kňaza, lebo som ho vždy vo vás videl. Ďakujem Donovi Petrovi Mlynárčikovi, Donovi Ferdinandovi Kubíkovi, Jožkovi Možiešikovi, od ktorého som mohol kopírovať tento diakonský rok kázne. Ďakujem. Ďakujem. Ďakujem aj Kubovi Melovi, s ktorým sme boli nejaký čas bohoslovci, a Vladovi Peregrímovi. Taktiež slova vďaky chcem vyjadriť. Pán rektor mal prísť, ale musí si plniť svoje kanonické povinnosti, takže nie je dnes medzi nami, ale ďakujem aj pánovi vicerektorovi, pánovi špirituálovi Petrovi za vždy otvorené dvere a otvorené srdce pre nás. Vám ospravedlňujem, že je to také dlhé, ale už fakt sme na konci. Spolubratia zo seminára by vedeli rozprávať o tom, ako som sa píšil svojou rodnou farnosťou. Vedeli by rozprávať o tom, ako som sa posledný rok píšil aj mojou prvou pastoračnou láskou farnosťami Martin Mesto a Martin Sever. Moji milovaní Haičania, ako ste to už dneska aj vypovedali medzi vami v kaplnke, a neskôr tu v kostole som vyrastal. Rástol som vám pred očami, aj vďaka vám tu dnes stojím. Ďakujem vám za toto nádherné farské spoločenstvo, v ktorom som mohol vyrastať, za veľké množstvo modlitieb. Častokrát, keď som prichádzal do kostola, tak ste sa modlili za mňa. Za mnohé stretnutia, slova povzbudenia na mojej ceste, úsmev, častokrát aj materiálnu pomoc. Tu som vždy mal domov, a rád som sa zo seminára vracal na prázdniny medzi vás. Do istej miery je dnešná svätá omša akousi rozlúčkou s farnosťou. Vysielate ma do diecézy. Od vás odchádzam do Čadce. Ďakujem vám za všetko a uisťujem vás, že navždy ostanete v mojom srdci, veď som váš a vy ste moji. Ale tak ľahko sa ma nezbavíte, keď budem doma. Ako poďakovanie príjmite prosím to kadidlo, s ktorým sme dnes slávili svätú omšu a tie ampulky, ktoré sme použili pri svätej omši. Drahí moji Martinčania, videl som vás tu viacerých. Hovorí sa, že prvá farnosť rovná sa prvá pastoračná láska alebo prvá kaplánka, prvá láska. V mojom prípade to platilo dvojnásobne, pretože som bol v dvoch farnostiach. Ďakujem vám všetkým za vrúcne prijatie, každé milé stretnutie, modlitby a mnohé povzbudenia, keď sme sa stretávali. Ďakujem aj spolubratom kňazom, ktorí pôsobia v Martine, Štefanovi, Danielovi, to je ten tretí, ktorý tu pred 7 rokmi prijal kňazskú vysviacku, a Milošovi, taktiež pánovi dekanovi Pavlovi, ktorý je v Kanade, a Ivanovi, teraz majú cca 1 hodinu v noci či 2, takže nás nesledujú. Všetkým kňazom za bratské prijatie, pomoc, pochopenie v začiatkoch. Veľmi si to vážim a je mi veľmi ľúto, že sa s Martinom na teraz lúčim.
Pán farár už poďakoval všetkým, ktorí pomáhali pri organizácii, takže sa nejdem opakovať. Len spomeniem teda ešte zbor, ktorému by som veľmi pekne poďakoval, orchester. Bolo to skutočne nádherné za mesiace driny, ktoré ste obetovali preto, aby dnešná slávnosť mohla byť taká krásna. Už vo februári, keď som tu prichádzal, tak už cvičili. Veľmi si to vážim. Tak potom dirigentku čaká Kytica dole. Už teraz nebudem vybiehavať hore, aby som to ešte viac nepredložil. Drahí bratia a sestry, každý jeden z vás zohral v mojom živote veľmi dôležitú úlohu. Keď som vchádzal do chrámu a videl som niektorých, či už spolužiakov z gymnázia, z animatorskej školy, priateľov, učiteľku triednu, druhú som ešte nevidel, ale verím, že ju uvidím, tak som si uvedomil, že každý jeden z vás má na mojom povolaní svoju zásluhu. Ďakujem vám za to. Možno to niekedy bol len milý úsmev, možno pozdrav, slova povzbudenia, ale všetko to bolo veľmi dôležité. Takže si to veľmi vážim, budem na vás myslieť, nosiť vás vo svojom srdci a prosím, myslite aj vy na mňa, pretože Adam to veľmi pekne povedal v ďakovaní na diakonskej vysviacke. Keď zhasnú svetlá a ja ostanem sám, aby som nikdy nezabúdal na to, že Boh je stále so mnou, pretože táto dnešná slávnosť skončí, ale reálny život začína v Čadci. Takže prosím vás taktiež o modlitby, uvedomujem si, že to nebude jednoduché, ale verím, že s Pánom to bude krásne. A predsa len ešte všetkým spolubratom zo seminára, pretože viem, že sme tam tvorili veľmi pekné spoločenstvo a veľmi si to vážim. Ja sa raz za mesiac budem medzi vás vracať. Teraz by som vám rád všetkým ako najväčší prejav mojej vďaky udelil svoje novokňazské požehnanie. Pán s vami. Príjmite novokňazské požehnanie. Vkladaním mojich novokňazských rúk na príhovor pre blahoslavenej Panny Márie, svätého Jozefa, svätého Archaniela Michala, svätého Matúša, blahoslavenej Zdenky Šelingovej, vašich nebeských patrónov i všetkých anielov a svätých, nech vás naplní hojným nebeským i pozemským požehnaním všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Choďte v mene Božom.